Každý z nás žije tri príbehy. Jeden príbeh je ten, ktorý si hovoríme sami sebe v hlave. Druhý príbeh je ten, ktorý rozprávame svojmu okoliu. A tretí príbeh je ten, ktorý je výsledkom našich skutkov v živote. Ak sú tieto tri príbehy blízko seba, čím najbližšie k sebe, tak dostávame do života slobodu. Slobodu v tom, ako konáme, čo rozprávame. No pokiaľ sú tieto tri príbehy ďaleko od seba, tak nás opantávajú strachy a častokrát si život možno znepríjemňujeme. A o tom si budeme dnes rozprávať v dnešnej epizóde podcastu Život na maximum, ktorá sa volá... Ako byť sám sebou. A práve ste počúvali Danielu Rau, ktorá svojim krátkym, ale krásnym príkladom opísala, ako naša myseľ, ako my, ako ľudia fungujeme. Je to presne tak, ako povedala. Pokiaľ sa tie príbehy, ktoré si myslíme, hovoríme a konáme, zhodujú, tak sme slobodní. Pokiaľ však potrebujeme premýšľať o tom, či si myslím to, čo rozprávam a či to, čo rozprávam, aj naozaj robím, tak máme problém, pretože sa chytáme sami do vlastnej pasce vlastne. Vlastných myšlienok, vlastných slov a na konci dňa vlastných skutkov. A to, aké to môže mať dosledky, tak o tom radšej dnes hovoriť nebudeme. A my budeme hovoriť o tom, akým spôsobom využívať práve to a možno ako docieliť to, aby sa tieto tri príbehy čo najviac priblížili k sebe. Ja sa na to teším, Jergi. Vítam aj teba v podcaste, perfektne si to doplnil. A s tým, že toto je taký krásny diel, ako byť sám sebou, pretože naozaj obidvaja máme tú životnú skúsenosť, že ako nám to veľmi veľa dalo v živote toto uchopiť, pochopiť a priblížiť a čo najviac tie... Prípadne pre nás vidieť. A vidieť, áno. Vidieť a tieto príbehy. A naozaj to dáva potom tú ľahkosť bytia, že človek si nemusí riešiť to, že... To, aký som ja vo vnútri, čo je ten príbeh v hlave, že zrazu to musím nejako inak pretransportovať a povedať tomu okoliu. Že zrazu to, čo mám vo vnútri, to máme v skutkoch a to rozprávame ostatným a dáva to tu naozaj tú slobodu bytia, autenticity a všetkého. Čiže ja sa teším na tento diel. Možno to mnohí poslucháči a možno aj niektorí ľudia dokonca tu v Auparku v Pantare, kde nahrávame náš podcast Život na maximum, zažili niekedy, možno v minulosti, možno veľmi dávnej minulosti, no a možno niektorí to prežívajú stále aj teraz, situácie typu, si videl, ona má novú kabelku, si všimol, tá má nové vlasy, a ja som dávno nebola, a si všimla, ten má nové tenisky, a ja mám staré. Toto je niečo, čo je možno jeden z takých prvých indikátorov toho, že nie sme sami sebou. Že stále len pozeráme na niekoho iného, pozeráme na suseda, na susedu, na kolegov, na kolegyne, na možno dokonca kamarátov, alebo ľudí, ktorých považujeme za svojich kamarátov, a stále na nich pozeráme a porovnávame sa. Je to možno práve jeden z tých najzákladnejších pilierov alebo možno z najzákladnejších chýb, ktorú robíme, že pozeráme na druhých a pozeráme sa na nich cez to, že aj ja by som to možno chcel mať. A ty si mala také krásne video, ktoré si zazdieľala nedávno so skupinou, že pokiaľ toto prežívame a má niekto v hlave práve tu nazvem to závisť alebo takéto porovnávanie sa, je to možno OK na daný moment. To, čo OK nie je, tá následná reakcia, ale to, ako by to človek mohol spraviť, je povedať si OK, všimol som si, že tento niečo dokázal, dosiahol, kúpil si, vybudoval, tak sa ho idem spýtať, ako to spravil. A spraviť z toho inšpiráciu pre svoj vlastný život. Samozrejme, my to nemáme tak, že to, že funguje niečo tebe, automaticky musí zafungovať aj mne. Ale možno keď mi ako odpoveď na otázku, ako si to dosiahla, povieš, že vieš čo, ja mám na veci takú a takú stratégiu, mne takto funguje,
skús sa zamyslieť nad tým, ako fungujú veci v tvojom svete, keď fungujú, ako to robíš, keď to funguje. Áno. Ako to urobil, že to urobil. Hej, tú stratégiu si odpozorovať a tú stratégiu si odpozorovať a tu si aplikovať do svojho života, upraviť si ju podľa seba, ale povedal, keď sa začneme porovnávať, tak je to o tom, že nás to ako keby zabrzdí, lebo sa pýtame, prečo to on má a ja nie a nás to opanta a zabrzdí. Tak a vyplavuje sa nám kortizol, čiže skôr tie negatívne hormóny, ktoré potom obmedzujú kreativitu a nevieme tvoriť. Naozaj dostávame sa do závisti. A možno to zachytíte počas tohto dielu, že budeme sa párkrát odkazovať na predchádzajúcu epizódu na 18. diel podcastu Život na maximum, kde sme mnoho hovorili o duševnom zdraví a to, ako byť sám sebou, veľmi úzko súvisí s témou, možno to podľa názvu až tak nie je jasné a uchopiteľné, ale tie princípy sú naozaj veľmi podobné. Tak, tak. Ono, základ toho neporovnávania je to, že buď nás to môže naštvať, že to niekto má a my nie, alebo nás to môže inšpirovať. A to znamená, že my nikdy nevieme, že ten človek, ktorý vie niečo, alebo dokáže niečo a my nie, alebo má niečo fyzicky, reálne, dom, strom, ja neviem, auto, išiel na dovolenku a my to nemáme, tak keď sa budeme pýtať, prečo to on má, s tou otázkou ako keby prečo, tak nás to zastaví. A keď sa spýtame, ako to urobil, že to urobil, tak nás to inšpiruje ku konaniu a vymýšľanie tej stratégie alebo tej možnosti, že OK, ako, hej, čo môžem ja urobiť inak, čo sa ja môžem naučiť, aby, a zase je to o to, ísť do seba. Preto dávam v tejto kapitole, ako byť sám sebou, pretože hľadám v sebe tie vlastné zdroje na to, aby som sa nakopla. Čiže akákoľvek takéto, že porovnávačky, dobre, OK, a pôjdem do seba. Pôjdem do svojej autenticity, do toho, ako to mám ja a ako to chcem mať. Tak porovnávať sa je v podstate dobre do momentu, kým to mám ako motív, ako inšpiráciu, ako naozaj takú motiváciu, že aha, keď to dokázal tento, tak a to teraz nemyslím zlom, ale že keď to dokázal už niekto, tak OK, tak asi je pravdepodobné, že môžem byť možno druhý na planete, ktorý to dokáže, alebo tisíci, nie je to podstatné, ale v tej chvíli je to ako keby to porovnávanie sa niečo pozitívne. Samozrejme, či je to v športe, tam sú veľmi tvrdé kritériá na to porovnávanie ľudí, hej, lebo za to tam sú zodpovedné nejaké výsledky. A tam jasne vidno, kto je v úvodzovkách lepší a horší, ale je to zase iba zhluk nejakých udalostí, situácií. A áno, niekde je aj v tenise, aj vo futbale, aj v hokeji je víťaz a porazený, ak to teda neskončí remizou. Ale v tom živote to naozaj môžem brať ako inšpiráciu, že ako tie veci môžem robiť, čo môžem spraviť preto, aby som si aj ja mohol kúpiť také tenisky, takú kabelku, také auto. Ako to mám spraviť, OK? Potrebujem si možno odkladať nejaké peniaze, alebo urobiť niečo v práci navyše, za čo dostanem nejakú odmenu a zrazu si budem môcť dopriať. A tam začína to, že začať od seba. Hej, že to je možno ten vstup. A tak, ako sme to teda pomenovali, že budeme mať možno nejaké paralely, tak zobrať tú zodpovednosť do vlastných rúk a konať, urobiť niečo preto, aby to porovnanie bolo naozaj iba motivujúce, nie demotivujúce a aby to nesklzlo do závisti. Tak, tak, ono je ideálne porovnávať sa, ale iba sám so sebou a s tou osobou, ktorou som bola včera. Ja už som to v jednom dieli, jednej epizóde, myslím si, že spomínala. A bolo to, že keď som začala behať, tak predbeh už som behala niekoľko mesiacov a predbehol ma taký starý pán, ktorý bol v obyčajných teniskách, oveľa starší naozaj, raz toľko, dajme tomu. A ma to veľmi v prvom rade nasrdilo, ale to je to. Ja som sa začala porovnávať s ním. A potom som krásny doklik dostala ešte počas toho behu, že OK, ale ja netuším presne, že kým on je, možno, že to maratónsky bežec, ktorý sa tomu venuje už 40 rokov, hej? A to zvenovenie, OK, a ten svoj plus, dobre, ty sa tu venuješ tomu 3 mesiace a aj s odchodom, hej? A,
ale zase si lepšia možno v iných veciach, je to v poriadku. Čiže vlastne, a včera si to dokázala len po ten krik a predtým ešte menej. Čiže vlastne porovnávať sa sám so sebou. Ja od určitého momentu presne viem, čo je to potupa. Pretože keď si spomenula tému behanie, tak keď som bežal svoj prvý polmaratón, bolo to v Prahe, niekde okolo roku 2009, asi na jar v marci. Tuším, že aby som bol úplne presný, 28., bo to bolo na mamine meniny. A ja som sa dozvedel o tom, že idem bežať polmaratón 27. marca. Deň predtým. To je to posúvanie vlastných hraníc, vieš? Áno. A to bolo tak, že už som bol po večeri a kamaráti, kolegovia, že a v čom zajtra bežíš, hovorím. Budeme slušní, aby som nezvyšoval skóre. Proste nemám tu veci. To nevadí. Ja som pracoval v Nike, vtedy športovej značke. Máme v sklade dosť, dojdi si ráno zobrať. Tak som pochopil, že není úniku. No a my sme v tom čase mali takú výzvu. Také, že nazviem to bežecké preteky muži versus ženy a muži na tom preteku mali trička s nápisom na chrbte, že si tak sladká, keď prehrávaš. A ale ženy. Ja som od takého akože 10. kilometra vedel, že bude problém. Takto, vedel som to od začiatku, že bude niekde problém, som nevedel kedy. Od 10. som vedel, že ten moment sa blíži, že to prichádza. Od 13. som to tak každým 100 metrom odkladal. No a potom to prišlo, tak som mal krče, trápenie, všetko možné, lebo tak pripravený som na to teda zrovna nebol. Ale tak ako nevzdáva sa, hej, proste do cieľa musím prísť. No, ale bol taký 18. 19. kilometer, kedy sa to tak akože naozaj zvažovalo k tomu, že či to fakt dobehnem. A v tom takým ladným, ľahkým krokom prebehla okolo mňa taká žena. A teraz je úplne nepodstatné, či bola veľká, malá, aká. A s komentárom, hezké tričko. A vtedy som sa chcel utopiť vo Vltave a proste neprísť do toho cieľa, ale niečo ma teda doviedlo. Ale áno, to bolo presne také, že z toho hecu a porovnávanie OK. Dobre, ale už viem, čo to je potupa a odtedy to môj mozog už nepotrebuje zažívať znova. A to je presne o tom, že vlastne dnes vieš, že proste fyzičku si mal vtedy tak a teraz vlastne, keď si ideš zabehať tým, že hej, chodívaš pravidelne alebo aspoň teda hej, občas, tak ale chodívaš, tak tým pádom vieš, porovnávaš sa sám so sebou, že človek, keď sa začne porovnávať sám so sebou, že OK, včera som to vedel takto, dnes to viem o trošku lepšie a lepšie, tak je to proste, to je to správne porovnávanie. Že nie. Tak, ale to, čo sa mi udialo potom vlastne, bolo možno taký ďalší bod, ktorým tu chceme preplávať v rámci tohto dielu podcastu, a, že také seba prijať, že ja som to teda prijal a v cieli ja som bol hrdý na to, že som to dokončil, lebo naozaj trvalo to 2 až 4 hodiny asi. Bol to môj najpomalší polmaratón v histórii, aké som kedy bežal. Ale došiel si. Ale došiel som, presne tak. A na to som bol brutálne hrdý, že skrátka, keďže večer predtým, čiže necelých 24 hodín predtým som netušil, že pôjdem bežať polmaratón. Dovtedy som odbehol maximálne 8 kilometrov a potom teda 21, tak to bolo také, že OK. A tam som prijal aj tie plusy, presne tie benefity. Na druhej strane, vedel som, že OK, ak to chcem zlepšovať, tak proste musím tomu asi venovať trošku systematickejšie a pravidelnejší tréning a dosiahol som akože potom v určitom horizonte samozrejme obrovské zrýchlenie a zlepšenie, že naplnil som si aj ambície, ale práve taký ten moment toho seba prijatia, že je to tak OK, zabavili sme sa, niekto viac, niekto menej, ale proste bolo to tak OK. On to je to seba prijatie, alebo hej, dnešný diel je ako byť sám sebou. A to, že príjmeme svoje plusy a mínusy, a to, aké sme, a to teraz sme hovorili na ženy, ale tak platí to aj v mužskom svete, mne extrémne veľmi pomohlo naozaj si uvedomiť, že je úplne v poriadku, že každá z nás ako žien má rôzne tváre. Ako v tom zmysle, že tváre, že rôzne fázy svojho ženstva. A ja som chodila na také ako keby ženské kruhy a tam mi to extrémne naozaj pomohlo v tom, že OK, raz mám fázu, že som hysterka a pripustiť to, že je to v poriadku, že som aj hysterka. Pripustiť si to, že som milenka, to, že som vedma, to, že som proste tie rôzne fázy tej ženy, tie emócie všetky a že všetky fázy sú v poriadku. Pre mňa toto bolo také uvedomenie v živote,
že je v poriadku byť aj občas aj hysterka, že je to OK nebyť občas OK. Dovoliť tej emócii ísť aj na tú stranu, aj na tú stranu a prijať to, že to proste som, že si to ty. Že som to ja. Nie si robot, ale áno, si to ty. Áno, že nechce byť dokonalá a že dokonalá žena sa správa len proste otadialto, potadialto, ale prijať tie rôzne fázy a samozrejme potom s nimi pracovať. Hej, keď som vybuchla doma ako, ja neviem, hysterka, dovoliť si to, je to v poriadku, ale dobre potom to následne odkomunikovať. Hej, okej. Okay. Deti moje, toto nebolo o vás, toto je o mne, lebo, aj do toho, že dobre, zvedomujeme sa. Ideme si vypýtať dôkaz? Môžeš, kľudne, môžeš. Máš. Som úplne to. Ale fakt toto som sa musela naučiť, prijať to, že je to v poriadku a všetky moje uvodzovky, ja som to brala ako negatíva, pretože človek chce byť naozaj dokonalá dievča pre svojich rodičov, a dokonalá dcera, dokonalá kolegyňa, stále tú dokonalosť hľadá, tak v tomto dovoliť si, že je to v poriadku aj táto moja stránka a je to prirodzenou súčasťou. A práve na to môžem stavať, práve z toho negatívneho, ako keby si urobiť, že to pozitívne, hej? Že, a vlastne napríklad aj pri deťoch je to netvoriť sa ako dokonalá mama, ale keď príde akákoľvek fáza, ukázať, že aj toto je normálne. Lebo tým, že sa tvoríme pre vlastnými deťmi, že sme dokonalé, že nepustíme ani slzu a máme stále iba dobrú náladu, tak tie deti sa to presne tak učia, že aj oni musia byť také dokonalé. Hej? Ale ukázať tie rôzne svoje fázy a zvedomiť im to, je to v poriadku, mala som dnes ťažší deň, toto není o vás, toto je o mne a proste odkomunikovať to následne, to je to prijatie, že proste som taká, aká som a je to, pracujem na sebe, ale som proste len človek, som žena, tak je to seba prijatie, to je to byť sám sebou. Ten príbeh, že to, čo mi ide v hlave, tak dávam aj von. Ja som presne toto dneska ráno nahrával také videá a tá dokonalosť, ona je trošku dvojsečná. Na jednej strane v mnohých oblastiach a fázach života alebo nejakých konkrétnych situáciách je veľmi prospešná, že dokážeme dávať pozornosť, až veci dotiahneme. Ale na druhej strane niekde môže byť extrémne limitujúce. Je veľmi dôležité si ustriehnúť tú mieru toho, že kedy sa hodí vytrvať v tej dokonalosti a pracovať na tom, aby niečo bolo dokonalé, alebo skrátka to urobiť a takto je to good enough, hej, že toto stačí. Hej, a ono to je podľa mňa, keď tie príbehy sú vlastne ako keby, že to, čo mi ide v hlave, to aj reálne konám, riešim a že ti proste človek to len chce dotiahnuť a tak ďalej, tak máš ako keby tie príbehy spojené, to znamená, sú identické, sú proste také, ako to máš v hlave, tak žiješ na vonok. A tam je podľa mňa ten kľúč, hej? Lebo keď ten príbeh, že, ktorý im ide v hlave a ja konám úplne v rozpore s tým, len aby som sa druhému zapáčila, či už je to rodič, partner, alebo kolega, nadriadený alebo podriadený, tak tam je tá výzva, pretože hoci by som dostala potom následne treba pochvalu od, ja neviem, toho rodiča, alebo pochvalu od šéfa, tak ja vlastne nebudem šťastná vo vnútri, nebudem naplnená, nebudem spokojná, pretože podvedome cítim to, že to nie je v súlade. Že ja si tuto niečo myslím, ale nejako konám. Čiže on vlastne, keď nás niekto ako keby dá ten feedback pochváli, tak pochváli ten nepravdivý príbeh. To, čo predstieram ako keby na vonok a tým pádom nebudem tam mať ten súlad. Mm-hmm. Čiže to práve naplnenie tam v podstate nepríde na úrodnú pôdu absolútne. OK. A čo je možno, keby sme to zhrnuli do nejakej jednej myšlienky, jedného slova, ktorú potom poďme rozpracovať, že taký ten, ako byť sám sebou, čo je ten, možno to najväčšie jadro toho, ako byť sám sebou? Byť autentický. Byť autentický to znamená, žiť ten jeden príbeh. To znamená to, čo mi ide mysľou, to komunikovať aj smerom na vonok. A podkladať to aj svojimi skutkami. Čiže nielen o tom kvákať, ale aj tak konať. A to je to, že to je tá autenticita, aspoň za mňa. Že komunikujem, ako to mám, skutky k tomu dokladám a je to v súlade. Tým pádom obrovsky šetrím energiu s tým, že nemusím riešiť, kde som čo povedala a ktorý príbeh, ako bol upravený. Ale vlastne idem, proste mám to takto a hotovo, hej? Že uľahčí to život veľmi. To je práve tá sloboda, ktorú sme v úvode spomenuli. No. A ono to, v zásade to, čo si ty opísala v tom krátkom príbehu, tak to je naozaj jedným slovom autenticita, hej? Že byť pravdivý sám tak. K sebe,
byť pravdivý k okoliu, byť pravdivý k prostrediu a dodržiavať to slovo, ktoré dám a tomu naozaj podriadovať všetko, že ak niečo poviem, tak takto to potom aj naozaj robím. Hej. Čo zase v našom, keď to zoberieme na nejaký chemický proces v mozgu, je presne o tom, že pokiaľ ja na malých veciach dodržiavam slovo, že dám sám sebe záväzok, zase premostím k predošlému dielu, keď ja si dám záväzok, že ráno vstanem a prečítam si toto a spravím to 10, 15, 20 dní po sebe, tak môj mozog bude vyhodnocovať, že vlastne on má pravdu. On dodržuje svoje slovo a robí to. Tak ja mu s tým budem pomáhať. Ak by som to po treťom dni nespravil, nespravím to tretí, štvrtý, piatý, siedmy deň za sebou, tak môj mozog povie, že však on si vymýšľa, on to ani nemyslí vážne. Alebo ešte mám taký jeden krásny príklad, naplňanie želaní. Človek si zaželá, aby sa mu niečo udialo. Príklad, želám si novú prácu, alebo nejakého klienta a tak ďalej, potom mu ten klient, tá práca príde a človek, no ale ja neviem, či ako som na to pripravený a či toto je úplne teraz cesta a či by som to mal robiť, nemal robiť a či to vlastne chcem robiť a nechcem robiť. A potom ten náš mozog prestane hľadať ďalšie také naplnenia tých túžob a tých želaní, pretože, a môžeme to volať Boh, môžeme to volať vesmír, každý nech si to volá podľa seba. Skrátka, keď popriem to vlastné slovo s tým skutkom, tak sa to prestane diať. Áno, akože jedna vec je naozaj niečo myslieť, to je ten jeden príbeh, a druhý fakt to aj reálne konať, aj že keď ako keby zradíme vlastný mozog tým, že aj si to máme v hlave, ale nepodkladáme to tými skutkami, tak ten život sa veľmi rýchlo vybaví tú platňu v úvodzovkách, že tak minule bla, si na to, hej, bla, sú to prázdne reči, tak na čo tu budem vôbec ti napomáhať ako keby, alebo niečo. Takže určite áno. Ale poďme možno na ďalší bod. Poďme. Ktorý dáme? Vyber si z plejady ďalších bodov a môžeš si vybrať, o ktorom máš kým rozprávať. Poďme dať, čo nám dáva autenticita. Mm-hmm. Že keď sme autentickí, OK, teraz sme si povedali, že dobre, čo je to autenticita, ale keď je človek autentický, to znamená, že keď žije tie príbehy, že sú čo najbližšie k sebe, čiže čo si rozprávam, to komunikujem smerom von, tak ako to reálne mám, a podkladám to skutkami. Keby si to mal povedať, že lebo my už sme v nejakom procese. Tak mne sa to udialo asi dneska, keď nahrávame to zhruba rok a pol dozadu, kedy som prešiel určitým procesom a mne to dalo obrovskú slobodu, voľnosť a ľahkosť žitia, pretože naozaj som prestal riešiť, čo kde komu ako poviem a čo kde ako urobím, lebo proste jednak mi to je jedno. A jednak proste je to, čo si v danej chvíli myslím, to, čo v danej chvíli cítim. A tým pádom som autentický, ale zároveň som brutálne slobodný. Takže toto je veľmi v skratke to, čo mne to dáva, to, čo mne to prinieslo. Ja na teba v podstate nadviažem, ale jak si o tom rozprával, tak áno. A mne to zase následne dáva aj tú vnútornú spokojnosť. Že vlastne... Pretože si povedal, že prestaneš riešiť ostatných, čo si o tom myslia, pretože vieš, že to proste máš ty tak a hotovo. Prestaneš, to neznamená, že nebudeš počúvať názory iných. Ako je to v poriadku, ale človek začne brať, že je to názor, je len názor, oni sú proste nejakí, je to úplne v poriadku, ja som nejaká, je to tiež OK, nikdy nie sme lepší alebo horší, sme iní. A tým pádom to dodá človeku slobodu, spokojnosť, slobodu vo vyjadrovaní, v tom, že smiem byť akákoľvek a je to vždy v poriadku. To neznamená, že človek na sebe nepracuje, hej? Sám seba posúva, ale práve to, že si zvedomí všetky svoje plusy, všetky svoje minusy a pracuje na sebe. To je úplne OK. Ale že vlastne I'm enough, som dosť taká, aká som a pracujem na sebe. Takže fakt je to taká tá vnútorná, že OK, že taký ten bal vám nespadol do srdca. Ty si použil slovo spokojnosť, možno by som ho ešte doplnil také naplnenie. Že proste som naozaj, že som v pohode, robím to, čo ma baví, lebo to, čo ma baví, aj rozprávam, aj naozaj robím a myslím na to, že to chcem robiť. A možno to, čo sme spomenuli, tú
tú takú tú autenticitu z hľadiska toho, že poviem, čo si myslím, tak to ešte zo sebou prináša ďalší taký benefit v mojom vnímaní sveta a pohľade na realitu, že to šetrí extrémne čas. Urychľuje procesy, by som povedala. A urychľuje rozhovory mnohé, komunikácie. Áno, urychľuje to komunikácie, ale žijem vo viere, že to šetrí čas aj tomu tej druhej strane, pretože niekde, kde v minulosti by som si možno, niekto by mi rozprával príbeh, hej, a ako niečo by chcel a rozpráva mi o tom pol roka dokola a to je zase reálna skúsenosť. Mám človeka, ktorý proste je taký trávič studní, ho nazvem, ktorý proste roky, rokúce sa sťažuje. Raz je to kolega, raz je to frajerka, potom už to prerastlo do manželky, potom to prerastie do dcery, potom je to zas robota, potom je to nejaký iný kamarát. A ja som skrátka si v určitom momente povedal, že toto ne. A som ochotný sa s tým človekom stretnúť tak raz za 3 mesiace, to, tú hoďku na obede vydržím, potom to tak akože vylejem to niekde von a vypustím z hlavy. A on nechce poradiť, nechce pomôcť, nechce sa posunúť a stále sa cykli. Môže sa stať, že príde deň, kedy sa to udeje, verím v to stále, ale už som strátil nádej. Tam som prestal napríklad aj svoju priamosť, som odložil do poličky, lebo tam je zbytočná. A to niekto je v tej fáze, ja hovorím, a zase je v poriadku, každý je na svojom úseku cesty. A zase ten rešpektovať, že ten druhý ticho, ešte proste, každý si na to musí prísť sám, presne tak, že každý inú chvíľku, inému inú chvíľku to dokliknú niektoré veci, že sa chce posunúť. Takže tam netreba ísť akože teraz, a ja som tu najmudrejší, tak budem všade všetko. Takže... To som ja pochopil, že no. V určitom momente tiež to je ako pri fázach bežca, to je človek, keď začne, tak prechádza určitými fázami, že je premotivovaný a tak ďalej, tak to je aj pri nazvem to, že pri koučovaní, a keď si človek prejde určitým výcvikom, tak sú tam také fázy, ktoré dneska s odstupom času pozorujem a v určitých som aj seba vedel zadefinovať a nájsť. Ale celkom rýchlo u mňa prešli našťastie. A to je také, že mám vnútornú ambíciu všetkým rozprávať a radiť, jak by mali žiť. Tak. A to je taký akože jeden z omylov toho, akože na jednej strane hovoríme o tom, ako byť sám sebou a na druhej strane idem druhému rozprávať, ako má žiť. Ja neviem, ako má žiť ten človek, neviem, v akej situácii sa nachádza. Ja mu môžem položiť pár otázok, ale on si ich musí pýtať odo mňa. Ako... Ak za mnou človek, dneska naozaj fungujem, že ak mi ten človek vyslovene nepovie, že má chuť odo mňa dostať pár otázok, tak mu ich ani nedávam, lebo oni potom naozaj šetria čas, sú veľmi rýchle, niektoré nie je úplne príjemné, pretože zistenia, ale... ktoré mu prídu, no. Vedia zabolieť, ale posunú ho extrémne rýchlo dopredu. Ale niekedy, keď je to nevhododaná, nevypýtaná, tak ten človek nie je pripravený ako keby, že vlastne možno, že si niečo zvedomí, ale nič s tým neurobí, pretože ešte ako keby nedozrel v tom, že by to vôbec chcel, hej? Že ešte má také benefity z toho stavu, kde je, že jednoducho nechce tam urobiť ten krok dopredu. Takže tam naozaj má tú pokoru v tom, že... Nerozprávať ostatným o tom, že ja viem lepšie, ako ty vieš, ako máš ty viesť a žiť svoj život. Ale nechať toho človeka, že keď je pripravený, aby vedel, že môže prísť, čokoľvek sa môžeme rozprávať a dať mu formou otázok, hej? Aby on si prišiel na tie svoje odpovede. To je ako doveď konia k vode, ale napiť sa musí sám. Tak. Hej? Takže tak. Dobre, autenticita. No. To sme zastali. Čo nám ešte dáva? No... Svojím spôsobom dáva energiu, pretože zase šetrí to čas, takže mám dostatok energie na veci, po ktorých túžim, aby sa naplňali. A keď sa naplňajú veci, ktoré ma bavia, ktoré mi robia radosť, ktoré ma tešia, tak v tej chvíli cítim ten príval dopamínu, pretože dodržiavam svoje slovo. Som pravdivý. Ak niečo poviem, tak to spravím. A to je presne... ten chemický proces, ktorý my si štartujeme. Naopak, ak človek proste ide proti svojmu slovu, tak chce či nechce, on sa proste naozaj limituje, lebo začne spochybňovať samého seba, jeho hormóny a ten chemický proces, ktorý mu sa mu v mozgu naštartuje, tak je limitujúci.
Naopak, ak si proste poviem, že ráno, ako náhle mi zazvoní budík, vstanem, potom si ustelím posteľ, potom toto, potom tamto. A takto vyzerá moje ráno, takto vyzerá moje doobede, takto vyzerajú moje dni. A dodržujem to, ak si poviem, že pôjdem dvakrát cvičiť, dva až trikrát si zabehať alebo na prechádzku, no a pôjdem z tohto celého rasa prejsť aj to tak, že už sa fakt musím a za 10 minút som aj doma, tak sám seba ako keby spochybňujem a berie mi tú energiu. Naopak, keď to slovo dodržiavam a dodržujem to, čo si predsavzám, tak to mi tú energiu pridáva. Máš nejakú myšlienkový proces? Snažím sa ju držať. Lebo a týka sa toho, čo si rozprával, že vlastne autentický človek si podľa mňa viac vie nastaviť svoje hranice. A tým pádom... je to, lebo keď človek nie je v súlade sám so sebou, tak sa rozdáva úplne až fakt na úkor extrémne seba. To znamená, všetkým sa snaží vyhovieť a potom urobím radosť tomu, lebo nie som si vedomý sám seba, svoje vlastnej seba hodnoty a to, že... Mali sme mi tému, že ako dať seba na prvé miesto? Myslím si, že sme... Keď nie, tak by sme si to mali zapamätať a dať takúto tému. Myslím, že sme nemali v rámci, iba light sme to niekde spomenuli, ale možno takéto typy, že ako dať seba na ako toto zvládnuť. Áno, pre mňa to je veľmi dobrá téma, už mi vyklikli kopec ľudí, ktorých sa to týka a tým pádom sa to lepšie kreje, lebo vieme, že čo by mohlo pomôcť. Ale tým pádom, keď som viac sám sebou, som si... viem sa zastať sám seba a vlastných potrieb a odkomunikovať si, že toto je pre mňa dôležité a tak ďalej. Čiže viem potom s ľahkosťou, dať tam tomu tú ľahkosť do tej komunikácie alebo do čohokoľvek, dať tam tú ľahkosť toho rozhodnutia, že teraz OK, toto je pre mňa prvoradejšie v tejto chvíľke. Čiže ide sa... Áno? Poď. Dokonči myšlienku v kľude. Asi už je dokončená tým potom. A tam pointa je tá, že ľahkosť, hej? Tak, pri tom rozhodovaní. Mňa napadla mňa aj pri rozhodovaní, ale naozaj ty si to spomenula, že má tie svoje hranice, svoje mantinely. No. A pamätám si nedávno, ako jedna naša kamarátka komentovala moje správanie. No, že, to chodilo celý čas, že nechcela sa menovať. Ako úplne v pohode. Že, teraz neviem, že ktorú konkrétne príhodu máš, ale ja mám masáž? S masážou. Masáž? Tak to mal som pracovné stretnutie, na ktoré dotyčná osoba neprišla úplne na čas, čo už je prvý error v mojom svete, že tam bolo mojich 10 minút, ale v pohode. A ja som o určitej hodine povedal, že končíme, ja idem na masáž. A ona zostala pozerať, že mala ešte tak akože na pol hodinu až 3/4 hodinu so mnou akože rozrobené veci. A ja hovorím, nie, ja idem na masáž. Že ja mám masáž vtedy a vtedy a na to, aby som stihol, musím odísť teraz. A zobral som si fidlátka a odišiel som. A zostala pozerať a áno, prvý moment možno bol taký, že ale čo ja som mu není podstatná, ja mu nie som dôležitá, že téma, ktorú ja potrebujem rozobrať, není dôležitá. Je extrémne dôležitá. Ale ad jedna, mohli sme začať na čas, takže by sme stihli o 15 minút viac. A ad dva, to, že masáž je v mojom mesiaci pre mňa dôležitá hodina a pol, je proste moja hranica, cez ktorú nejde vlak. Mám ju v kalendári, mám to tak nastavené a nazdar. Ale takto, ak mi proste zavolá človek, ja nemám problém si na neho urobiť čas, vyhradiť čas, nájsť čas a tak ďalej, ak mu môžem pomôcť. Ono to bolo vopred ako odkomunikované, čiže hej, a daná kamarátka naša spoločná vedela, že proste máte byť a akurátne ona to má inak postavené, to znamená, že najprv vyhovieť všetkým potom OK na radu. To znamená, že toto je tam presne to, čo jej tam perfektne, ona to nám rozprávala, čiže jej tam krásne dokliklo presne táto skúsenosť, že aké je to super, byť sám sebou, alebo ty si v tej chvíľke vlastne bol sám sebou, to, čo ti išlo hlavou, tak si to aj odkomunikoval von, to je ten druhý príbeh, a po tretie dal si ten skutok, že robil. Fakt idem na tú masáž, lebo to je pre mňa podstatné, lebo ja si potrebujem naplniť ten čban a boli jasné hranice. V konečnom dôsledku, ona to, nechcem použiť úplne, ale použijem slovo obdivne, ona to povedala tak, že aj ja by som toto chcela dokázať. Tak. Lebo my častokrát to, že potláčame samých seba a dávame všetkých ostatných, matky podľa mňa s tým majú ešte väčšie problémy ako muži, pretože to dieťa dajú pred všetko možné na svete, len ne pred seba.
teda ne seba pred to dieťa a potom sú, idú až do toho, že sú unavené, frustrované a tak ďalej, len aby toto moje dieťa malo všetko. A áno, je super a je fascinujúce a fantastické, ako sa dokážete o tie deti postarať. Na druhej strane, ak dlhodobo ten človek, a teraz jedno, či to je muž alebo žena, popiera sám seba, tak upadne do tej frustrácie dlhodobej. Ono to je, už to spomíname naozaj naprieč epizódami, to, že ideme sami proti sebe, prestávame si naplňať ten svoj vnútorný džbán spokojnosti, radosti, naplnenia všetkého. To znamená, že potom, keď je prázdny, tak vlastne aj by sme chceli sa rozdať všetkým, ale nemáme z čoho nalievať. A preto sú ženy častokrát frustrované, hej. Tak, a potom sme ochotní si nechať nalievať čokoľvek do toho džbánu. Ano. A očakávame to hlavne. Len, aby tam niečo bolo a tak. A to očakávanie. Očakávanie, že vlastne ja potom začneme... Ja som ti rozlial všetko, hej, že... Ja som ti, ja som ti urobila večeru a ty... Lebo ja som ti ty... nalial vodu, hej, ja mám prázdny pohár a furt nič. Ale to je presne to, keď máme ten vnútorný džbán a začne tu mať tú frustráciu, tak zrazu ako keby lipneme na tom, že tak ja som vám to všetko rozliala, tak vy by ste mi to mali naliať. Čiže to je to, čo sme vravali, že nie sme zodpovední za vlastný život. To, že máme ten vlastný džbán prázdny, tak je našou úlohou si to naplňať, nečakať od toho. My ho máme nalievať s tým, že bez očakávania, že tí druhí nám ho majú naplniť. Ale my si to máme priebežne sledovať a zistiť, OK, niečo sa u mňa deje, asi som niečo podcenila v sebe. Tak, čo môžem povedať, je informovať prostredie o tom, čo by ma potešilo, aby sa mi naplňalo. To je ideálne okay, je to hodne dobre pomenovať. To je dosť benefit. Ale na druhej strane tiež tam mať hranice toho, že ak ty nedáš toto... Ja vám zase nahrával som dneska ráno video, mám tak akože spomienkový deň dnes, že je to príklad, ako keď chcete založiť oheň. A pozeráte sa na nejaký krb alebo ohnisko a poviete, tak začni horieť. A ten krb, preniesme sa do sveta, kde krb vie rozprávať, odpovedá, no tak mi daj drevo, papier, zapál to. A nie, ja to zapálim, až keď ty mi dáš oheň. Nie, ty mi najskôr musíš dať drevo, papier, zapáliť to a až potom budem horieť a dám ti teplo. A my ale ľudia častokrát naozaj máme pocity, že môžeme brať. A sme tak možno naučení, ale že by sme občas aj proaktívne dávali, tak s tým už máme trochu väčšie vízie, že prečo ja by som mal dávať, keď ako... Lebo tam častokrát vyskakuje to, však ja som už pred týždňom som ti dala, to, v partnerstve je to úplne podľa mňa krásne medzi mužom a ženou. Pred týždňom mi dala, dobre. Nie, to je iný film. Dobre. Čokoľvek, ale to sú tie... Hej, natáčame to deň pred Valentínom, to sú presne také tie výčitky, že OK, tak ja som ti trikrát navarila večeru, tak teraz si na rade ty, hej, mi urobiť nejakú radosť, že proste dávame si tam tie pomyselné čiaročky a ja sa teraz už mesiac snažím, tak by si sa mohol začať snažiť ty. Proste nemá tam tie očakávanie, ale začať to dávať bez toho, aby sme očakali, že ten druhý nám to musí vrátiť naspäť. A za ten svoj vlastný žbán si byť zodpovedný my sami, že si ho máme naplňať. Hej? Áno, odkomunikovať a dobre nám to padne, keď aj ten druhý s nami rieši a naplňa nám ten žbán, ale nelipnú na tom, neočakávať, nemá to akože alfu omegu. Starostlivosť o vlastný žbán máme mať my sami a každý sám. To je taký krásny citát, že keď už sme pred tým Valentínom, teraz po chvíle natáčania, je, že láska je o tom byť spolu, ale nestratiť sám seba. A to je tá autenticita, to je to byť sám sebou. Že byť sám sebou aj v tom vzťahu. A podporovať to navzájom v tom partnerstve, že najväčšiu radosť mať z toho, keď ten druhý človek je sám sebou a smie byť taký, aký je. A to je to, podľa mňa, najvyšší level tej lásky. Tak. No, my sme to aj v predošlom dieli spomínali, ale prechádza to v podstate celým týmto dielom, ten prítomný okamih. A my máme pre vás aj takú fantastickú knižku, ktorá sa volá Sila prítomného okamihu. A okrem toho, že máme takú úplne novú novičičku, ktorá bude dokonca v Pantare a môžete ju získať tým, že si ju kúpite, na pantarej.sk a bude dokonca v zľave v termíne 2. až 5. marca. Ale my by sme vám pre tých, ktorí pozeráte a pre tých, ktorí počúvate, tak vám možno skúsime trochu opísať, čo
tí ľudia, ktorí sú tu v Pantare, v Auparku, alebo pozerajú náš záznam na YouTube. Teraz sa mnohí prežehnajú asi, keď uvidia moju knižku. Ja vám to tak ukážem. Toto je moja knižka. Ja som túto knižku čítala pred, neviem, 6 rokmi. A s tým, že kto ma poznáte, tak viete, čo toto znamená u mňa. Že keď je tam veľmi veľa záložiek a veľmi veľa, ešte kedy si som aj rožky ohýbala, tak to už je ďalší level. Tak je to veľmi dobrá kniha, hej? Tak je to znamená, že áno, že je to veľmi, veľa, veľmi dobrá kniha. Ty si, prepáč, taká otázka, a... ty si sako zladila teraz s tými záložkami? Ale... Lebo sakové oranžové záložky sú, tie lepky, no. Post-ity, či ako sa to volá, sú oranžové. Hej. Je ich tam no, na knižku, ktorá má odhadom 250 strán, dobre, má 200, je tam tak, no, 100 z tých lepiek. Veľa, a to som už som sa vidím, že som sa v zadnej časti brzdila. Možno, že mi došli lepky, neviem. Došli, nebrzdila, iba došli. Oranžová farba mi už došla zjavne, ale mám tu je veľa popočiarkovaných. A je to kniha, ja poviem v úprimnosti, volá sa Sila prítomného okamihu od Eckharta Tolleho. Na tú knižku ja som osobne musela dozrieť. Ja si ju pamätám, že som ju niekoľkokrát odložila, že som ju nechápala. Že naozaj, že začala čítať, proste nedávalo mi tú pointu. A potom jedného dňa, prečo mi berieš? Rozprávaj ďalej, nechaj kľudne. Ja si ideš pozrieť. Ja si tam mám ešte poznámky svoje dané. Nechaj ešte prúdiť ďalšie. Myšlienky, rozprávaj smelo. Na to mi teraz mi tam chýbajú tie. Chýbajú moje kotvy tam. A musela som naozaj na ňu dozrieť, ale ja si pamätám potom, keď som ju raz jedného dňa chytila, tak zrazu to dokliklo všetko. V každej jednej vete som pochopila som ju do hĺbky. Čiže doporučujem už ju ľuďom, ktorí už sú trošičku možno náročnejší, že chcú pochopiť viac, ísť viac do hĺbky, lebo naozaj je to... To nie je to beletria. Je to kniha, kde človek pochopí, čo je to sila toho prítomného okamihu, a vďačnosti a celého to takého prežitku. Povedz si niekto číslo od 1 do 199. 113. 103, výborné. Nie sú tam veľmi, veľmi pekné myšlienky naozaj. Za centrálny portál sa dá považovať prítomnosť. Je to hlavný aspekt všetkých ostatných portálov aj vnútorného tela. Nie je možné byť v tele, ak nie ste intenzívne prítomní v prítomnom okamihu. Takže že lepším citátom z tejto knihy by sme dnešnú epizódu ani nemohli zakončiť, ani ju naplánovať, pretože byť prítomný naozaj dáva extrémnu silu to byť sám sebou, pretože ak ste si vedomí seba samého, tak ako my tu v rozhovore sme plne prítomní a počúvame jeden druhého, preto s takou ľahkosťou vieme na seba nadväzovať a doplňať sa a nechať prúdiť myšlienky, ktoré nám idú. A nám to ide aj kvôli tomu, že sme autentické obidvaja. Že vieme, že je to úplne OK, čo z nás vidie, tak je to úplne v poriadku. A to je to, že vieme na seba tým pádom nadviazať. A to je tá kombinácia byť autentický a byť tu a tu, teraz a pozerať a vnímať toho človeka napriamo. Takže verím, že... Ďalšia epizóda podcastu Život na maximum bola pre vás taktiež užitočná. No a počúvať a sledovať nás môžete na všetkých podcastových platformách, na YouTube Pantarej, na stránke motilife.sk, kde nájdete okrem našich podcastov a video záznamov z našich rozhovorov mnoho, mnoho ďalších iných užitočných vecí. Taktiež na aktuality.sk a teda na všetkých podcastových platformách. No a veríme, že v blízkej budúcnosti aj v rámci takej onlineovej platformy, ktorá sa bude volať Život na maximum, kde vám okrem takéhoto pekného, podľa mňa pekného teoretizovania budeme prinášať aj veľmi praktické a užitočné rady. Ďakujeme každému jednému z vás za odozvy, ktoré nám voláte, píšete alebo akokoľvek nás nakontaktujete na sociálnych sieťach a tešíme sa z nich, lebo dávate nám vždy podnety a feedback aj to, čo vás zaujíma, aké vás témy zaujímajú. Takže tešíme sa na vás na ďalší diel a žite svoj život na maximum.